Takže čaute ľudia, ja vás to vítam u tohto ďalšieho videa, kde sme zase na MC Rybarovi a teraz si tu zahráme Skywarsy. Celkom novšia hra z tých novších hier, ale sme tu od toho, aby sme to dneska vyhrali. Najlepšie by bolo vyhrať dvakrát, a keď nie, tak raz. No, takže ideme rovno na to, ideme sola, pekne krásne. Dáme si SpongeBob, mám celkom rád tú mapu. Nechce si sa pripojiť na túto arénu? Sebi QX, to tu meno to je Mario, je Super Mario ešte. V roku 2000 nehľadám nejaká hra. Fakt, toto sa nedá obskočiť. Možno tak hej, ale no. Ja som dneska taký trošku, no. Trošku som zachrypnutý, dúfam, že vám to nevadí. Teraz som po dlhšej dobe natáčam pre vás video, lebo som mal takú menšiu pauzičku, takú trošku väčšinu. A ja už to nebudem kecávať a už poďme na to. Dáme si Fire Resistance, toto jabko tu tiež mám, tu mohol byť dobre. Máme tu helmu a ďalší Fire Resistance. Dobre, dobrý loot. Mám Fishing Rod, a potom tu máme šípy a luk. Ja na seba. Už som celkom dlho nehral Minecraft. Ja si vymením. Ja už neviem ani hrať so tým Fishing Rodom, takže dobre, idem na nich. Bum. Som boss teraz. Som rozohratý, takže bacha na mňa. Keď už som rozohratý, tak už sa ma bojte. Musíme dať dve hry. Dve výhry a dve hry. Tak. Načetneme si, máme kameň, nemáme nič. Mám tu bohej. No helmu teda. Dáme ešte Fire Resistance, potom si dám je hráč. Dám si prejsť toto Golden Apple. Tak, tu je. Takže ideme si ho zabiť. Poďme chvíľa. Neviem ani. Je tu. Pusti ma. Dobre. Nevidím sa. Tak on je jaký silný, Chrome Bareta. Tak som prehral! Oni boli len dvaja a mám 31 gemov. Super to je, tak. A prosím, dajte odber na tento kanál, lebo môjim snom je dať 10 000 odberateľov, fakt. My to dáme, vy ste dobrí fanúšikovia. Proste dajte odber. Prečo? Byl si odpojen z prechádzajúceho serveru. Jeden prvý nezodpovedných tiketů. Tiket iné. Super. Neviem, čo furt... Našla na to. Dokedy MC Rybar je dobrý server, ale dokedy je to aj... Má ešte svoje chyby, lebo je to ešte trošku, že nový server. Koľko má rok? No ešte ani nie rok. No. A proste... Mám tu čapičku a ešte tu má nejaké chyby, no. Musím vyhrať dve hry. Alebo dva hry, ja neviem, ako to teraz vyslovuje. Ideme po častku, napríklad po tu. Ideme, po ďalšej hre ideme na stýk, teraz sa mi nechce ísť ešte. Po ďalšej hre. Mám Wing Charge. 2. Tak, zaučíme na Wing Charge tu. Dobre, prepáčte mi, že ste videli túto hru, lebo ja som zabudol zapnúť natáčanie, lebo ja som mohol byť pol nechtiac a tak trošku, no. Takže ideme ďalšiu hru, ale tamto som prehral, takže to je jedno, no. Začínam jedna výhra, lebo ja som slabý už. No. Helma, Delba, musím sa to naučiť, musím sa to... Tak, ideme ďalších ľudí.
Dobre, mám toto. Však môžete prestať mi... Nie. Nechajte ma, nechajte. Však ja som nič nevidel. No, God! Fakt, ten totem, ja nič z neho nevidím, keď sa mi aktivuje. Fakt, mohli by to tak zmenšiť, alebo ja neviem, lebo ma to tak štve. Ale furt, ja proste furt mám totem a keď mi pukne, tak proste ja nič nevidím. Premek, ničiteľ sa odpojil. Dobre, jednu hru mi stačí vyhrať. A končím video. Keď vyhrám, končím. Keď nevyhrám, idem ďalej. Ja som nemal ísť teraz do stredu. Dobre, pojem na ďalšie hre, ja som to trošku tak zabudol. Shipy, armor. Naťahnem si už. Ja ho zhodím. Ale ono... Přišli si preč. No je dobre, jedného hodil som. Dobre, a teraz idete. Dobre. Jaj. Som sa stali zodpovedť, bo ma tak to naštvalo. Málne. Všetci majú také dobré veci, keď idú na stred. Dobre, teraz idem na stred. Teraz idem ja na stred, ale uvidia. Idem, že hneď. Dám si kit scout a idem hneď, hej. Boostry nemám žiadne. Ani nič. No ale tuto je, že helma. Ja som hovoril pribači helma. Teraz ideme. Hneď. Ničím. Dávaj. Tak ja som nevedel, že tu mám taký dobrý loot. To sa zničím. No, tak ja môžem už celkom si to tu usporiadať. Ale prvé idem ešte tu. Dávaj. Koľko má? Ja mám spätku. Nie. Nechajte ma. Ja zabijem. Yes. Nezabil som ho ja, ale... Tak, dám si golden apple. Musím vyhrať, už teraz to vyhrám. Musím už vyhrať. Jak, že som odpadol už 2 čestky a nič mi z toho nepadlo. Fakt. Musíte si prevedomať. Už neviem, čo je dneska so mnou. No, jeden hráč proste, ale som aspoň 29 gemov dostal, no. Kuba, to ten Kuba nechyte preč. No, Kuba sa odpájal. Super, už nech sa to nepripája. Dobre, dám ešte jeden scout. Dám ešte jedného scouta. A ideme hneď na stred. Možno už budem mať konečne také dobré veci, lebo nikdy nemám nič. Musíme ísť hneď. Kašlem na hociaké veci. Idem spíriť. Ideme hneď. Hneď. Tu zničím to tu. Tak. Môžete ma teraz nechať. Ale však furt získam najlepšie veci a potom skápem jak furt. Ja neviem, si musím jednu hru vyhrať. Alebo idem robiť pasce. Pastičku zrobím. A už musím si kúpiť novú klávesnicu. Lebo počúvajte ten zvuk. Mezerník. Celkom zlý. Môžete to porovnať túto klávesnicu so s vašou. Chcem počuť ten zvuk. Jak váš. A fakt dajte to tých 10 000 odberateľov. To máme. Fakt. Keď každý jeden dá odberať, keď každý jeden dá odber, tak to máme už. Sme to mohli dať. Proste
Môžete to povedať o týmto YouTube kanále vašim kamarátom. Prosím, fakt. Ja chcem strašne dosiahnuť 10 000 odberov. Čo by som dal za to? Ako aj je to kvôli tomu, že chcem na týmto servere dosiahnu mať rank youtuber, ale no. Na tu je čestka. V ktorej nič není. Fakt, super, všetké zoberce. Hej, musím ho teraz zabiť. Super. Čiže mám... Jakže tam je žúra z ničoho, nič, ja už... Dobre. Musím vyhrať. Nemusím vyhrať proste. Musím vyhrať. Dobre, teraz si dám taký skid. Mám 7000 gamov. Dobre, dám scout ešte raz. Lebo už tu žiadne také so tými blokami nie sú, iba ten scout a to je, že no celkom dobre. Musím vyhrať. Dobre, idem hneď. Začnem dolu všetko rýchlo. Tak. Really hľadať hráče. Super. Ale ja teraz idem vyhrávať, takže smola. Boom. Armor. Tak, idem rýchlo. Berem všetky veci. Tak. Rýchlo. I toto rozbijem. Všetky rozbijem teraz veci. Ani jeden armor. Čo ja delám? Idem ďalšiu hru, lebo to už nie je normálne, už som taký naštvaný na všetko možné. Dobre, musím to už dať. Dám. Teraz to už dám. Teraz to už musím dať, lebo proste je to tak. Dajte odber, fakt. Strašne vás to prosím, ale to chcem dať proste. Chcem to dosiahnuť. No, takže tak, musím sa to naučiť, takže tak. Furt len takže tak. Super. Tak. To co tu už všetké? Mám glúposti píšu. Idem na stred. Keď som si nedal ten kit, ale to je jedno. Tak. Spear do druhej ruky. Ideme. Tak. Aktivovať spear. Ničíme. Armor! Tak, to mám najlepšie armor, kedy som mal. Dobre, teraz si po mne všetci, choďte. No, poď spať. Kurník šopa, koľko má on HP? Nie, koľko má on HP? Nie je to ten. On mal, že asi, ja neviem koľko HP. Nechcem hlasovať. Proste, ja už mám nervy na to, keď už 14 minút neviem dať, neviem dať jeden win, ani jeden win, lebo to sú tryhardery, ktorí to hrajú 24/7 a ja to hrám, že 2 hodiny asi každé 2 dní. Akože, tak. Helma, príhoba, alebo ja už neviem, čo to je. Mám taký armor. Neviem sa kliknúť na neho. Porúd. Tak to už sklíbiš na toto. Kde je taká čestka? Čestka. Kde je celkom dobrý loot, ale aj celkom zlý loot, lebo... Dobre, je dobrý. Dám späť. Ideme toho typka. Tak, aktivovať spear. Niečo by tam išlo hore. Tak mal dobré veci, hej. Boty potrebujem, botičky. To je ďalší prúd, ktorý nepotrebujem voda, nepotrebujem možno ten speedku si zoberiem, ale teraz ho nepoužívam. On chce robiť páste?
pasce, alebo co? Toto je Nikosek 1, 2, 3. Hlavne už mi tak lezie na nervy, že to ani nikto iný neleze mi tak na nervy. Prečo každý kupuje premium? Ako ja chcem by som podporiť Mese Rybara, ale ako na to peniaze mám, ale nechce sa mi teraz, nemám PaySafe kartu. Ideme hneď. Spear, hej, to je dobré. Železný. Idem hneď. Speed bridge. Aktivovať spear. Poď. Môžeš nabiť prvý. Heži posteľ. Čo posteľ? Tak, mám dve, hej. Tak, spíra si dám tu. Tak, dám tu. Tak. A, dám si rezistentka. Kde boli ešte čestky? Neviem už. Aktivujem spear, potom hodím mi rovno do jednotky. Oh. Hej, všetky tu chodce teraz. Poďte spať. Dosť. Končím. Čau.